strašne veľa vtipov je o zubároch. No. Vás sa to nejako nedotýka, nie. Dúfam, že, ako, že ako, taký pánko, proste skutočne nervózny, keď si sadol do toho kresla, vystúpil k nemu ten zubár, rúška na tvári, všetko. Tak ten pán proste nervózne ho chytil v rozkroku a hovorí, tak, pán doktor, teraz sa dohodneme, že si navzájom nebudeme spôsobovať bolesť. O zubároch aj o lekároch.